Sme v polovici pracovného týždňa. Je streda 21. august. Vítajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić dnes prijal na návšteve generálneho tajomníka Severoatlantickej aliancie NATO pre politické záležitosti a bezpečnostnú politiku Borisa Rugu. Na stretnutí hovorili o najdôležitejších otázkach vzťahujúcich sa na situáciu v regióne a bezpečnosť na Kosove a Metochii. Ako vyhlásil prezident, v rozhovore vyjadril znepokojenie nad tendenciou komplikovania situácie napriek všetkému úsiliu Belehradu vrátiť na stôl otvorené otázky v rámci dialógu. Je tu neustále prítomné riziko eskalácie napätia, ktoré pravidelne vyvoláva Priština, a to svojimi nezodpovednými rozhodnutiami a správaním, čo má obrovský dopad na srbský ľud na Kosove, ktorý žije v neustálom strachu o svoje životy a majetok. Vučić poďakoval partnerovi za pozornosť, ktorú venuje tejto otázke. Odznelo tu aj to, že potrebné je zintenzívniť diplomatické úsilie a koordinovať sa so silami KFOR-u v súlade s rezolúciou 1244, aby sa zabezpečila bezpečnosť Srbov na Kosove a Metochii, návrat Prištiny k dialógu a plnenie všetkých záväzkov, predovšetkým vzniku spoločnosti srbských obcí. Na záver prezident dodal, že Srbsko naďalej je odhodlané dodržiavať vojenskú neutralitu. Minister vnútra Ivica Dačić sa dnes stretol s veľvyslancom Veľkej Británie a Severného Írska v Srbsku, Edwardom Fergusonom. Rokovali o spolupráci dvoch ministerstiev v oblasti vnútorných vecí. Náš rezortný minister podčiarkol, že srbská a britská polícia majú úspešnú spoluprácu najmä v oblasti boja proti ťažkej a organizovanej kriminalite, terorizmu, finančnej a hospodárskej kriminalite a tiež v oblasti boja proti vysokotechnologickej kriminalite. Menovaní sa zhodli, že bilaterálna policajná spolupráca je na vysokej úrovni, avšak existuje ešte priestor na jej zveľadenie. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že od dnešného rána je na obchádzke okolo Belehradu a ešte na ďalších úsekoch na okolitých diaľniciach pre kamióny zakázané predbehovanie. Kamionisti majú zákaz predbehovania ako iných kamionov, tak aj osobných aut. Informovaní o tom sú prostredníctvom postavených dopravných značiek, ktoré v jednotlivých úsekoch upozorňujú na zákaz predbiehania. Zákaz sa týka aj na diaľnici E75 od uzla Stará Pazova do uzla Požarovec, ako aj napríklad pri Surčine a Šimanovciach. Cestári postavili 140 nových dopravných znakov. Ako sa ukázalo z analýzy bezpečnosti, denne na niektorých úsekoch prejde okolo 20 000 až do 46 000 vozidiel a medzi nimi je 15 až 30 % kamiónov. Evidovaný je veľký počet dopravných nehôd s účasťou nákladných aut a kamiónov. Nové nariadenie bolo schválené s cieľom znížiť čiernu štatistiku, lebo v rokoch 2016 až 2022 až 805 kamiónov bolo zapojených do dopravných nehôd. V najbližšom období sa bude sledovať, či sa situácia zlepšila, a podľa toho sa na ministerstve výstavby, dopravy a infraštruktúry rozhodnú, čo ďalej. Investícia do tejto zmeny v doprave bola 3,5 milióna dinárov. Od septembra bude Stará Pazova bohatšia o jedno stredisko. Konkrétne otvorí sa stredisko na podporu rodičovstva, ktoré všetkým rodičom zo staropazovskej obce bude nápomocné a bude ponúkať bezplatné programy a služby. Rodičia sa budú môcť prihlásiť na rôzne programy, poradne, prednášky, a to o všelijakých témach, ako sú napríklad pôrod, dojčenie, výchovné štýly rodičov, nadmerné používanie modernej technológie u detí či dôležitosť hry a čítania a podobne. V tomto stredisku bude pôsobiť tým odborníkov vrátane psychológov, pedagógov, špeciálnych pedagógov či patronážnych sestier. Organizátorom je Dom zdravia Stará Pazova s podporou obce Stará Pazova a Ministerstva starostlivosti o rodinu a demografiu. Cieľom je posilniť rodičovské kompetencie, pomôcť im v tejto náročnej výchovnej úlohe a zlepšiť kvalitu ich života. Máme tu aj informáciu z elektrodistribúcie. Zajtra 22. augusta v čase od 8.30 do 14.30 bude odstávka elektrického prúdu vo Vojke a týka sa to ulíc Sremska a Vojvode Mišiča.
Známy novinár pôvodom zo Starej Pazovy, no už dlhšie žije na Slovensku v Žiline, Ján Filip, onedlho oslávi svoje jubileum 70. narodeniny. Pri tej príležitosti vzniká monografia, v ktorej bude zaznamenaná jeho dlhoročná kariéra a budú tu zachytené dôležité chvíle jeho života. Okrem bohatého textu bude v monografii aj pestrá fotodokumentácia. Zostavovateľom knihy je staropazovský novinár a spisovateľ Martin Prebudila, ktorý v týchto dňoch spolu s Filipom dokončujú rukopis, aby mohol ísť do tlače. Celé gymnáziálne obdobie patrí do mojej novinárskej jary, ktorá ešte neuzrela teoretické poznatky žurnalistiky. A leto nastúpi po mojom štúdiu žurnalistiky na vrate začiatok Vzhled, Hlas ľudu a potom nádherné roky, ktoré som strávil v televízii Nový Sad. Toho zrelého leta, v ktorom je obratník Ráka, kedy sa slnko otáča smerom na juh a ja som sa vybral na sever. Takže viac ako 15 rokov života bude do obratníka Ráka a to druhá polovica leta a zrelá jeseň bude zahrnutá do druhej časti, ktorú som publicisticky vlastne aj ako šéfredaktor mnohých médií, ktoré som aj zakladal a ktorých som pôsobil obsiahne táto vznikajúca kniha. Prešli ho rúčavy a hoci je stále teplo, už sa dá trochu lepšie dýchať. Mnohým ľuďom nevyhovuje takéto teplé počasie, keď teplomer ukazuje stupne povyše 30, no netreba zabúdať na zvieratá, ktoré sa vo svojich kožúškoch trápia so slnečnými lúčmi a smedom. Týka sa to nielen psov a mačiek, ale aj vtákov a vlastne všetkých domácich zvierat. Ako povedal dobrovoľník zo Združenia na ochranu zvierat Foxy Vladimír Pap, každý z nás môže urobiť maličkosť, ktorá však pre zvieratá veľa znamená. Stačí do hociakej čistej nádoby naliať vodu a položiť ju pred bránu svojho domu, pred bytovku alebo pred objekt, v ktorom pracujeme, alebo také nádoby môžeme rozmiestniť v parku či hoci kde na ulici. Keby každý položil aspoň jednu nádobu s čistou vodou, keď sa to spočíta, význam by bol obrovský, hovorí Pap. Túlavé zvieratá nemôžu za to, že sú na ulici. Je to zodpovednosť ľudí a nie zvierat. Krásna myšlienka odznela v ankete, keď jeden staropazovčan povedal, kto nemá rád túlavé zvieratá, nemá rád ani ľudí. Čo hovoria meteorológovia na najbližšie dni? Pretrvávať bude polooblačné počasie, zajtra prevaha oblakov, slnka pomenej, no teploty príjemné od 16 po 31 stupňov a vietor mierny, prevažne zafúka zo severu. Aj ďalšie dni veľmi podobne, ale o pár stupienkov viac, od 33 do 36 stupňov. A budeme aj gratulovať meninovým oslávencom. Dnes sú to Ivana a Jana, zajtra Františka. A zajtra v rovnakom čase sa prihlásime opäť so štvrtkovými správami. Majte sa pekne.